Kto nájde mňa, ten nájde život. Príslovia 8.35. Prvá časť. Čo znamená úcta k Panne Márii? Byť Máriinými deťmi, byť Ježišom pre Máriu, byť Máriou pre Ježiša. Byť Máriinými deťmi. Raz som začul nasledujúci krátky rozhovor medzi dievčatkom a jej farárom, starším kňazom. Čo je to úcta k Panne Márii? Pýta sa jednoducho dievčatko. Darovanie seba samých Panne Márii, takmer bleskovo odpovedá kňaz. Úžasné. Otázka a odpoveď. Krátkosť a úplnosť toho rozhovoru ma zasiahli. Jednoduchým spôsobom bolo povedané to podstatné. Hádam to niekoľkými slovami ani nebolo možné lepšie povedať. Svätý Tomáš Akvinský nás totiž učí, že pravá zbožnosť spočíva v ochotnom a úplnom darovaní seba samých. Zbožná úcta teda znamená darovanie, alebo lepšie darovanie sa. Samozrejme, nie akékoľvek darovanie sa, ale darovanie sa s láskou, štedrosťou a zanietením. Moja vlastná úcta k Panne Márii má teda spočívať v láskavom darovaní sa seba samého Panne Márii. Inými slovami, mám zo seba urobiť dar pre Pannu Máriu. A ako s darom môžeme urobiť to, čo chceme, tak aj Panna Mária môže spraviť so mnou, so svojím darom to, čo ona chce. Potom už nemôžem robiť nič iné než to, čo ona chce, čo sa jej páči a čo ona so mnou spraví. Toľko úcty mám k Panne Márii, do akej miery sa jej odovzdám, pripodobním sa jej, žijúc v každom ohľade ňou riadený. Takto chápaná mariánska úcta vo svojom plnom a dokonalejšom zmysle zahŕňa zasvetenie seba Panne Márii, to znamená výslovná obeta celého môjho bytia Panne Márii a všetkého toho, čím som a čo mám. Dušu, telo, zmysly, vonkajšie i vnútorné dobrá, prítomné i budúce dobrá, život, smrť, večnosť. Plnosť úcty k Panne Márii sa takto realizuje zasvetením sa, pretože týmto spôsobom sme sa skutočne v každom ohľade darovali Panne Márii, bezpodmienečne jej patríme a chceme žiť bez výhrad ako jej synovia alebo otroci lásky. Svätý Ľudovít Mária Grignon z Montfortu. Alebo ako majetok, nástroje, veci v jej rukách, svätý Maximilián M. Kolbe. Alebo ešte viac, ako celopalné obety jej materinskej a milosrdnej lásky pre príchod Božieho kráľovstva do všetkých duší. Na nasledujúcich stránkach budeme hovoriť o úcte k Panne Márii, ktorá začína od najnižšieho a pokračuje až k najvyššiemu stupňu dokonalosti. Používame tu jediný termín úcta, ktorým označujeme ako počiatočnú, tak aj zrelú a dokonalú mariánsku úctu, to jest zasvetenie sa. Podstatné však je to, aby sme všetci mohli mať a ďalej rozvíjať ešte dokonalejším spôsobom túto nebeskú záhradu úcty k Panne Márii, ktorá bola záhradou všetkých svätých. Tak ako Pán Ježiš. Najväčší príklad úcty k Panne Márii nám dáva samotný Boh. V skutočnosti to bol Boh, ktorý sa ako prvý daroval Márii a daroval sa jej takým dokonalým spôsobom, že sa stal jej synom. V tomto zmysle bol Ježiš prvým a najväčším ctiteľom Najsvätejšej Panny Márie. Skutočne. Vlastne nikdy som nad tým nepremýšľal, ale je to naozaj tak, zvolal istý človek, udivený touto myšlienkou. Áno, je to skutočne tak. Boh nám dal najväčší príklad nekonečnej hodnoty a nekonečnej krásy. Ak uvažujeme nad tým, že stvoreniu nemôže byť nič také vlastné ako vlastný syn, potom možno porozumieť, aká bola úcta Ježiša k Márii a aká má byť tá naša. Máme sa stať napodobňovateľmi Boha, hovorí svätý Pavol, list Efezanom 5.1. A máme sa stať podobnými Ježišovi, list Rímanom 8.29. Aj svätý Maximilián M. Kolbe, zanietený blázon nepoškvrnenej, napísal pre našu dobu, že v napodobňovaní Ježiša spočíva celá naša svetosť. Ak sa teda Boh daroval Márii až do tej miery, že sa stal jej synom, aj my sa máme darovať Márii až do tej miery, že sa staneme jej deťmi. Buďme Máriine deti tak ako Ježiš, náš božský príklad. My deti z milosti, on, syn podľa prirodzenosti.
Svätá Tereska pôvabným spôsobom opisuje šťastný pocit, ktorý prežíva, keď premýšľa o tejto oblažujúcej skutočnosti. Ježiš a Terézia sú deťmi tej istej mamy. To je náš šťastný údel, náš šťastný záväzok, napodobňovať Ježiša v jeho synovstve voči Márii. A to je nevyhnutné, pretože v opačnom prípade by bolo pripodobnenie sa Ježišovi ochudobnené o svoj základný prvok, ako tvrdí pápež Pius XII. Nemožno sa totiž pripodobniť Ježišovi, ak nemilujeme jeho matku, ak jej prejavujeme chlad a nevšímavosť. To je neprípustné. Stačilo by toto zamyslenie na to, aby sme pochopili, ako je úcta k Panne Márii absolútne nevyhnutná k nášmu posveteniu, teda k nášmu plnému pripodobneniu sa k Ježišovi. Keď k tomu ešte pridáme skutočnosť, že Panna Mária je pre nás cestou Spasiteľa, teda spásy, presvedčíme sa, že ona je potrebná aj pre našu večnú spásu. Tak učili veľkí svätci a učitelia cirkvi, svätý Efrém, svätý Cyril Alexandrijský, svätý Ján Damascénsky, svätý Bernard až po svätého Alfonza de Liguori a svätého Maximiliána M. Kolbeho. Popravde, spoločné učenie katolíckej cirkvi považuje úctu k Panne Márii za morálne nevyhnutnú pre kresťana jednak preto, že matka má pre deti životne dôležité miesto, ale aj preto, že pripodobnenie sa Ježišovi, Božiemu a Máriinmu synovi sa nemôže uskutočniť bez nášho nežného a nábožného synovstva voči spoločnej mame celého Kristovho tela. Čím väčšmi sme Máriinými deťmi, tým väčšmi sme Ježišovými bratmi. A naopak. Synovská láska. Byť deťmi Panny Márie teda znamená správať sa ako Máriine deti, žiť a milovať Pannu Máriu ako synovia. Neexistuje krajšie, hlbšie a láskavejšie darovanie sa Márii ako toto. Pravá úcta k Panne Márii, na rozdiel od úcty k akémukoľvek inému svätému, je úcta skutočných a vlastných detí voči božskej mame. Je to synovská láska. Môžeme tiež povedať, že celá mariánska úcta svätých je vyjadrená zvlášť v neuhasiteľnej synovskej láske k drahej mamičke. Svätý Maximilián M. Kolbe, dobrej mame, svätá Margita M. Alacoque, drahej mame, svätá Veronika Giuliani, krásnej mame, svätá Bertila, drahej matke, svätý Alfons de Liguori, mojej mame, svätý Pavol z Kríža, svätá Gemma Galgani a ďalší. Kto však môže uviesť všetky tieto nežné výlevy synovskej lásky svätých k nebeskej mame? Už samotné meno Mária spôsobovalo svätej Tereske záchvevy srdca, extatické vzlety zo zeme svätému Jozefovi Kupertínskému a nežné slzy svätému Piovi z Pieterelčiny. Koľko lásky plných boskov dával obrazom Panny Márie svätý Vincent Paloty, svätá Bernadeta, svätý Gabriel od bolestnej matky. Blahoslavený Stefano Belesini spotreboval veľa obrázkov Najsvätejšej Márie svojimi zanietenými boskami. Svätý Ľudovít M. Grignon z Montfortu a svätý Jozef Benedikt Cotolengo chceli byť pochovaní pod oltárom Panny Márie. Svätý arský farár zachádza až k tomuto tvrdeniu. Ak by som mohol predať seba samého, ochotne by som to spravil, len aby som niečo dal Panne Márii. Svätý Maximilián M. Kolbe zakúšal vo svojom vnútri takú intenzívnu lásku, že sám seba nazýval bláznom nepoškvrnenej. Všetkým svätým by bolo možné prisúdiť veľkolepé zvolanie svätého Bonaventúru. Povedať ti, že si mi matkou, ó Mária, je primálo. Ty si celou mojou láskou. Pripomeňme si však aj slová svätého Alfonza de Liguori v jeho oduševnených návštevách Panny Márie, ktorými sa celé generácie veriacich živili láskou a ktoré obsahujú tie najušľachtilejšie výlevy nežnosti mnohých svätých k presladkej mame. Čítanie týchto návštev by nás malo dojať a vyvolať v nás zamyslenie sa nad tvrdosťou nášho srdca. Synovská láska. Práve to je prvá vec, ktorú by sme si mali žiadať od Panny Márie. A mali by sme ju prosiť neúnavne, s pokorou a láskou húževnatosťou. Mali by sme v tomto napodobňovať svätého Félixa z Kantaliče, ktorý tak veľmi túžil stať sa dobrým Máriiným synom, že sa počas 40 rokov na prechádzke pri kaplnke modlil vždy týmito slovami. Ó vznešená Matka Božia, túžim ťa milovať ako dobrý syn.
Láska proti hriechu. Je celkom jasné, že nemožno milovať osobu a zároveň ju urážať. O to viac, ak je to osobou nebeská mama. Svojim deťom, ctiteľom by mohla povedať to isté, čo Ježiš. Ostaňte v mojej láske. Vy ste moji priatelia, ak robíte, čo vám prikazujem. Jánovo Evangelium 15, 9, 14. A čo nám prikazuje Panna Mária? Pri svadbe v Káne Galilejskej povedala sluhom: urobte všetko, čo vám povie. Jánovo Evangelium 2.5. Máme byť verní Ježišovi, plniť vo všetkých veciach jeho vôľu. To od nás žiada Panna Mária. Hriech je práve naopak vždy protikladom a rebéliou, živenou egoizmom a pýchou. Ježiš však hovorí: kto nie je so mnou, je proti mne. Matúšovo Evangelium 12.30. Hriechom sa stávame Ježišovými protivníkmi. Ako je potom možné milovať Pannu Máriu, ak sme Ježišovými nepriateľmi? To je absurdné. Svätý pápež Pius X nás upozorňuje. Každý má byť presvedčený o tom, že ak ho úcta k Panne Márii, ktorú vyznáva, neodvracia od hriechu a nevyvoláva v ňom predsavzatie polepšiť sa, potom je takáto úcta umelá a falošná, keďže jej chýba jej prirodzený plod. Kto je skutočným ctiteľom Panny Márie? Pýtal sa svätý Leonard z Porto Mauricio. A sám aj odpovedal: ten, kto je nepriateľom hriechu. V jednej peknej kázni svätý Jozef Cafaso takto vysvetľoval ľudu túto súvislosť. Odporúčam vám viac než čokoľvek iné, aby ste nezarmucovali Pannu Máriu. A existuje iba jediná vec, ktorá ju zarmucuje: hriech. Dobrý syn, dobrá dcéra, ak vie, že niečo zarmucuje mamu, nebude to robiť. Tak povie: viem, že na toto sa moja mama nepozerá dobre. Viem, že ju to uráža alebo zarmucuje. Viem, že sa jej to protiví, teda nechcem to robiť. Nechcem, aby niekto povedal, že to ja som jej spôsobil zármutok. Takto by som chcel, drahý ľud, aby sme aj my konali, keď sa ocitneme v nebezpečenstve spáchania hriechu, vykonania niečo, čo nie je dobré, aby sme si povedali: viem, že toto zarmucuje Pannu Máriu. Viem, že Najsvätejšia Panna Mária sa na túto vec nepozerá zo zaľúbení. Viem, že sa jej to protiví, že ju to uráža. Teda nechcem to spraviť a nespravil by som to ani za všetko zlato na svete. Nie, Mária, nechcem ti tým ublížiť. Nechcem, aby si mala tento zármutok zo mňa. Obraňovať mamu. Osobitnou kapitolou synovskej lásky k Panne Márii sú boje synov obraňujúcich mamu pred útokmi bludárov, ignorantov alebo tých, ktorí by chceli umenšiť kult lásky a chvály voči svätej Panne. Svätý Cyril víťazne obránil Božie materstvo Panny Márie. Svätý Hieronym energicky zaútočil na bludy stavajúce sa proti ustavičnému panenstvu Panny Márie. Svätý Ján Damascénsky húževnato obraňoval kult obrazov Panny Márie a zaplatil za to amputáciou ruky. Svätý Bernard priniesol oživenie mariánskeho kultu, ktorý už skoro všade upadal. Svätý Anton obraňoval a objasňoval pravdu o nanebovzatí Panny Márie. Blahoslavený Ján Duns Scotus vynikajúcim spôsobom ozrejmil privilégium nepoškvrneného počatia. Svätý Ľudovít Mária Grignon z Montfortu horlivo podporil znamenitosť mariánskej úcty svojim presláveným traktátom o pravej úcte k Panne Márii. Svätý Alfons z Ligury zabojoval na všetkých frontoch svojimi chválami Panny Márie, osvetľujúc diadémy Božej Matky, nepoškvrnené počatie, prostrednica všetkých milostí, nanebovzatie Panny Márie, jej kráľovský titul. Je pritom dojímavé vedieť, že svätý Alfons pri písaní proti nepriateľom Panny Márie vylieval horké slzy. Obraňoval totiž mamu. V našej dobe svätý Maximilián Mária Kolbe znovu predstavil hodnotu mariánskeho zasvetenia sa ešte v radikálnejších a rozhodnejších termínoch proti najzúrivejším útokom namiereným proti mariánskej úcte. Zasadzoval sa za otázku všeobecného prostredníctva Panny Márie, túžiac po jeho slávnostnom dogmatickom vyhlásení. Nakoniec svätý Páter Pio obránil stálu hodnotu ruženca proti najnovším útokom, dajúc nám vlastný význačný príklad tým, že sa ho modlil aj viac ako 100-krát denne. V škole svätých. Aj my,
Tak ako všetci svätí, sa musíme usilovať osvojiť si dve zásady veľkého svätého Bonaventúru. Treba sa usilovne chrániť toho, aby sme čo i najmenej umenšili česť, ktorá patrí Márii. A musíme byť pripravení obrániť jej privilégia aj za cenu ohrozenia života. Bolo mnoho svätých, ktorí zložili tzv. Sľub krvi, aby obránili nepoškvrnené počatie Panny Márie. Láska skutočných synov ide až za smrť pri obraňovaní nebeskej mamy, pretože láska nikdy nezanikne. Prvý list Korinťanom 13.8. Ak je pravdou, že Panna Mária má väčšiu hodnotu než teológia a filozofia, ako hovorieval svätý Páter Pio, potom chceme živiť lásku k Panne Márii, chrániť úctu k nej ako vzácnu perlu. Matúšovo Evangelium 13.46. Z Evanjelia, ktorá nás robí podobnými Ježišovi, oslavovaní nebeskej mamy v čase i vo večnosti.